Vítejte pri tomto unboxingu. V tomto unboxingu to vlastne bude tento krásny safári dom od Schlage, ktorý ste teda už mohli vidieť aj vo videu v šorte, ale teraz si ho tak predstavíme. Ukážem vám, ako to vyzerá. A možno, že aj vy si ho budete chcieť zakúpiť. Ak je to vôbec nebude jednoduché, lebo tento dom sa už nevyrába, už pomerne dlho. A už sa dá vlastne zohnať iba na nejakých bazároch alebo na nejakých podobných stránkach. Takže poďme ho... Takže toto je predná strana. Takto, máme tu aj nosorožca na doplnenie. A tu je takýto v podstate drevený, veľmi pekne prepracovaný taký balkónik, alebo čo to je. No. Je to väčšie, ako to vyzerá byť. Tak je to asi pol metra krát pol metra veľké. A strecha sa otvára teda v rôznych etapách. Môže sa otvoriť takto a môže sa otvoriť ešte takto aj z druhej strany. Takto, ale to zatiaľ nie je nutné. Takže tu je v podstate taká obytná časť. Je to strašne pekne vymodelované. Aj tie drevá sú úplne realistické. Fakt akože krásna. Krásna budova. Ďalej sú tu teda dvierka do tejto zadnej časti, kde teda by mali byť zvieratá z nejakej... Toto má nejakú funkciu nejakej ošetrovacej stanice. Predpokladám, že to bolo tak myslené. A tu sú nejaké... by mali byť teda zvieratá. No a zozadu to teda vyzerá takto. Tu je ešte jeden taký schodík. A vlastne takto. Takto takáto krásna stavba. A máte sa na čo tešiť, lebo táto stavba ma teda donútila vytvoriť aj nejakú poličku alebo nejakú časť krajiny Afrika. Takže uvidím, aké zvieratá tam zakomponujem, keďže všetky by sa mi tam z Afriky, čo mám, ani nezmestili. Určite ešte neviem, kde postavím ani tento dom. Takže máte sa na čo tešiť. Na divokú Afriku. Dobre, to bolo všetko na tento unboxing a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!